Dovoľte mi vysvetliť, prečo je práve dnes veľmi dôležité správne usmerniť rozhodnutie vašich detí pri výbere ich budúceho povolania. Slovenský pracovný trh dnes zažíva výrazný nepomer medzi tým, akí absolventi škôl prichádzajú na pracovný trh a čo reálne potrebujú zamestnávateľia. Každý rok tisíce mladých ľudí opúšťa školské lavice bez konkrétnej špecializácie. Ide najmä o absolventov gymnázií, ktorých je momentálne viac ako 25 000 ročne. Títo mladí ľudia, hoci inteligentní a talentovaní, stoja po skončení gymnázia pred nepríjemnou dilemou. Buď pokračovať v ďalšom štúdiu, alebo sa pokúšať uplatniť na pracovnom trhu bez špecifických pracovných zručností. Výsledkom je často pretlak na vysokých školách, frustrácia z nemožnosti nájsť uplatnenie a v mnohých prípadoch dlhodobé čakanie na prvú skutočnú pracovnú príležitosť. Podobne rizikové je to s hotelovými či obchodnými školami. Hotelové akadémie vychovávajú tisícky absolventov pre gastronómiu, ktorí na pracovnom trhu medzi sebou súperia o niekoľko voľných miest v reštauráciách a hoteloch. V minulom roku 2024 vyšlo z týchto škôl viac než 4500 mladých kuchárov, cukrárov, čašníkov a hotelových pracovníkov. Títo mladí ľudia však vstupujú na trh, na ktorom už teraz počet záujemcov prevyšuje počet dostupných pracovných miest. Tento faktor tlačí ich mzdy nadol a vytvára tlak, ktorý vedie k nestabilným pracovným miestam a slabému finančnému ohodnoteniu. Priemerná mesačná mzda v gastre a hotelierstve bola v minulom roku len približne 760 eur, čo dnes sotva pokrie základné životné náklady. Ešte horšie sú na tom absolventi obchodných akadémií, ktorí sa pripravujú na administratívne a obchodné pozície. Tieto pozície však v realite dnešného trhu postupne preberajú automatizované systémy a digitálne platformy. Mnohé administratívne činnosti už dnes zvláda umelá inteligencia, chatboti či cloudové systémy. Do budúcna to výrazne obmedzí ponuku pracovných pozícií a možnosti uplatnenia administratívnych pracovníkov, ktorí nemajú technické či špecifické zručnosti. Výsledkom je, že absolventi obchodných akadémií budú čeliť nielen veľkej konkurencii množstva podobných absolventov, ale aj riziku, že ich administratívnu prácu postupne prevezmú pokročilé technológie. Na opačnej strane stoja stavebníctvo a technické profesie, ktoré dnes prežívajú opačný problém. Aktuálne je na stavebnom trhu výrazný nedostatok mladých, kvalifikovaných odborníkov. V minulom roku skončilo stavebné odbory len približne 1400 absolventov. To je veľmi málo v porovnaní s 25 000 žiakmi z gymnázií, či viac ako 4 000 žiakmi vzdelaných pre administratívu. Tento nepomer už teraz vytvára akútny nedostatok na trhu a stavebné firmy sú nútené zamestnávať aj technicky nekvalifikovaných pracovníkov alebo hľadať pracovnú silu v zahraničí. To je dôvod, prečo sú technické a stavebné profesie stále atraktívnejšie ako finančne, tak aj z hľadiska pracovnej stability. Nástupné platy v stavebníctve sa pohybujú medzi 1200 až 1500 eur mesačne. Pričom špecializovaní technici, majstri či výškoví pracovníci sú ohodnotení výrazne lepšie. Taktiež strechárske odbory ako klampiar, strechár, izolatér, tesár sú vysoko žiadané. Nehovoriac o tom, že v západných krajinách sú nástupné platy stavebných remeselníkov a technikov ešte vyššie. Je dôležité zdôrazniť, že dnešné moderné stavebníctvo sa výrazne mení. Už tu nejde len o manuálnu prácu, ale najmä o zručnosti, kde dominujú technológie, 3D modelovanie, Building Information Modeling, automatizácia, drony či robotické systémy. Moderné stavebníctvo už dnes používa technológie ako laserové skenovanie, ktoré vytvára digitálne dvojča stavby. Robotické ramená pomáhajú montovať prefabrikované konštrukcie a umelá inteligencia asistuje pri riadení celého stavebného procesu. Preto dnešné stavebníctvo potrebuje mladých ľudí, ktorí dokážu skĺbiť fyzické zručnosti s technologickými vedomosťami. Mladý stavbár, ktorý chápe digitálnym nástrojom, má obrovský náskok a je už od prvého dňa žiadaným odborníkom. Vážení rodičia, nasmerujte vaše deti na technické a stavebné odbory, vďaka ktorým získajú stabilnú kariéru, finančné ohodnotenie a prístup k moderným technológiám. Nenechajte ich čakať na úrade práce, kým sa uvoľní pracovné miesto. Nenechajte ich žiť v neistej budúcnosti, bez pracovnej istoty a bojovať o pracovné miesto za nízky plat. Nevystavujte vaše deti zániku pracovných miest,
ktoré po zavedení pokročilých technológií prestanú existovať. Pomôžte vašim deťom vybrať si perspektívu a pocit užitočnosti, ktoré moderné stavebníctvo a technické profesie prinášajú. Pomôžte im vybrať si technický odbor, v ktorom nebudú len prežívať, ale budú žiť plnohodnotný a dôstojný pracovný život s jasnou perspektívou. Rozhodnutie, ktoré spolu s vašimi deťmi urobíte teraz, ovplyvní ich budúcnosť na mnoho rokov. Vyberte im preto cestu, ktorá ich zavedie k úspechu a spokojnosti. Nie k prežívaniu v kuchynskej zástere za sporákom či príprave na pracovné miesta, ktoré nebudú existovať. Rozhodnite sa pre technické a stavebné odbory. To je voľba, ktorá má dnes skutočne zmysel.